Súťažou Karbitka 2013 v Sečovciach otvorili súťažnú sezónu Slovenskej asociácie zlatokopov. Súťaž v lyžovaní zlata sa začala otváraním klajmov, čiže tréningových plechových nádob. Karbitka je lampa, ktorú používajú baníci. Odparuje sa tam plyn, ktorý vlastne horí potom. Tým pádom, keď lampa niekomu spadne s baníkov na zem, tak vlastne tá voda uhasí oheň. Takto vznikla tá karbitka a podľa toho sa volá tá súťaž. Súčasťou súťaže však boli sprievodné akcie, ktoré si mohli návštevníci podujatia vyskúšať. Najväčšou atrakciou bola škola lyžovania zlata, kde sa účastníci naučili narábať so zlatokopeckou panvicou a okrem iného získali i certifikát a vylyžované zlato si so sebou odniesli domov v podobe zlatiniek. O technike narábania so zlatokopeckou panvicou nám porozprával inštruktor školy lyžovania Marcel Déry. Aby sme to zlato dostali dolu a potom takýmto krúšivým pohybom dostaneme preč ten štrk, zase zastracieme, aby tá zlatinka zostala dole a potom sa urobí tzv. Jazyk. Takýmto trasením sa dostane to zlato tuto. Karbitka 2013 sa niesla v znamení niekoľkých súťažných kategórií, a to mužov, žien, juniorov, veteránov, detí, amatérov. Medzi súťažiacimi sa objavili i takí zlatokopy, ktorým lyžovanie zlata robí radosť a prináša úspechy medzinárodného charakteru. Z takých významných úspechov mám 8 medailí z majstrovstiev sveta, 3 medaile z majstrovstiev Európy, majsterka Československa, majsterka Švédska, mám medailu z majstrovstiev Poľska. Na takýchto súťažiach pretekári precestujú viacero exotických krajín, no ako sami tvrdia, lyžovaním zlata sa zbohatnúť nedá. Na takýchto zlatinkách sa zbohatnúť nedá, lebo 1 gram zlata obsahuje 200 zlatiniek a do jedného kola sa dáva od 4 do 12 zlatiniek. Takže museli byť dosť lyžovať tí zlatokopy na tých súťažiach, aby mali aspoň ten gram zlata. Keď som to tak naposledy vážila, tak nejakých asi tak 35-40 gramov zlata. Takže toho až tak veľa nie, lebo to sa vždy zoniesie pár kúskov, ale tak rokmi sa to nazbiera. Súťažiaci v lyžovaní zlata sa stretnú ešte 5 krát. Vrcholným podujatím budú majstrovstvá Slovenskej a Českej republiky v júli 2013 v Tužinej pri Prievidzi. Divácky atraktívnou časťou súťaže bolo lyžovanie zlata detí, kde najväčší úspech dosiahla súťažiaca s číslom 8 Adrianka Kramerová, ktorá našla 7 zlatiniek. Zo Sečoviec pre miestnu televíziu Trebišov Ivana Dombajová.